Vítaj v 5. epizóde dokumentárneho seriálu s názvom S úsmevom na cestách. V tej predchádzajúcej som sa pozrel na dnes už neexistujúcu vilu Alpinka, ktorá sa ešte pred 2 rokmi nachádzala v tomto športovom rekreačnom areáli. No a práve o tomto mieste a jeho širšom okolí si v najbližších 2 epizódach niečo zaujímavé ukážeme. Vítam ťa znova na Alpinke. Okrem lietadla a lode sa do areálu Alpinky dá dostať prakticky všeličím. Na pešo ti to z Bankova bude trvať skoro hodinku, no a z centra mesta to dáš na bicykli približne za 50 minút. Taktiež môžeš skúsiť mestskú hromadnú dopravu, a to priamo z Košíc autobusom číslo 14, alebo sa sem jednoducho môžeš dostať na aute, ktoré ostavíš na tomto bezplatnom parkovisku. Ak máš dieťa a chceš mu urobiť zaujímavý a krásny jednodňový výlet, určite ti odporúčam detskú historickú železnicu, ktorá patrí medzi rodičmi najmä v lete veľmi vyhľadávaným spojom medzi Košicami a Alpinkou. Ak si pozorne počúval, v úvode som už naznačil, že o Alpinke a jeho okolí budú až 2 epizódy. Je to preto, že toto miesto nie je len akýmsi výletným miestom pre rodičov s malými deťmi, ale je aj dostatočne zaujímavým miestom pre ten typ ľudí, ktorí si chcú jednoducho v kľude zašportovať. V dnešnej epizóde sa budem venovať prevažne detským atrakciám, ktoré sa v tomto areáli nachádzajú. Dnes je už síce november a za chvíľku tu už máme Vianoce, no počas leta som tieto atrakcie spoločne so svojím synovcom Patrikom stihol počas leta vyskúšať. Väčšina všetkých detských atrakcií sa nachádza na mieste, kde sa ešte pred 2 rokmi nachádzalo údolie Manitou, v ktorom boli rôzne prvky indiánskej kultúry alebo rôzne športové hry práve s touto tematikou. Dnes už toto indiánske údolie samozrejme neexistuje a jediné, čo ti ho ešte vie pripomenúť, je táto šípka. Za tie 2 roky tu pribudlo niekoľko nových atrakcií, ktoré ti s Patrikom aj ukážem. Už pri vstupe ho hneď ako prvé zaujala táto nafúkovacia žirafa, ktorej strávil niekoľko minút. Odtiaľ sme sa presunuli k trampolíne, ktorú tak zbožňuje. Patrika z trampolíny zaujala ďalšia atrakcia, a to vzduchové skákadlo, takže sme sa samozrejme museli presunúť aj k nemu. Vzduchové skákadlo je naozaj veľkým lákadlom, preto sa najmä tie najmenšie deti zdržiavali práve tu. Je to jedna z tých novších atrakcií, ktoré tu ešte pred 2 rokmi neboli. K nej pribudol tzv. Tubing, ktorý bol pre Patrika a jeho rovesníkov ako magnet. Túto atrakciu sme nakoniec horko ťažko opustili až po viac ako 1,5 hodiny nakrúcania. The party, I'ma send it home. Grab it, go and let it go. I pull up close and let it go. Summer when I hit the floor. Reasons we got ways to coast. Said the least and did the most. Už z parkoviska si návštevník môže všimnúť, že na Alpinke vyrástla úplne nová atrakcia, ktorú otvorili len nedávno. Len pre zaujímavosť, Alpinka je druhým miestom na Slovensku, kde sa takéto 3D blúdisko podarilo vôbec vybudovať. Kým sa môj brat venoval Patrikovi, ja som si išiel obzrieť toto nanovo postavené 3D blúdisko, ktoré bolo ešte počas leta zatvorené. No dnes o 2 mesiace neskôr je toto 3D blúdisko kompletne hotové. Keď sa môj synovec vráti z Talianska, určite ho sem zoberiem, no zatiaľ si toto 3D blúdisko prejdem úplne sám a za pomoci drona ti ho ukážem aj detailnejšie. Dripping like we did the dishes. No, I feel
Konečne sme sa po niekoľkých hodinách strávených v detskej časti vybrali s Patrikom na druhú stranu areálu, kde sa nachádza tento lanový park, ktorý je hneď za mnou. Reč je o známej Tarzánii, ktorá je postavená z rôznych lanových prekážok, ktoré sú zavesené na stromoch alebo na umelo postavených stĺpoch. V súčasnosti je na Slovensku rozmiestnených 11 takýchto lanových parkov. Tento na Alpinke sa skladá z 32 prekážok vo výške od 4 do 10 metrov. Pre tie staršie deti je tu modrá trasa, ktorá má dĺžku okolo 230 metrov a červená trasa, ktorá má niečo okolo 317 metrov. Pre tie najmenšie deti je tu tzv. Detská trasa, ktorá má dĺžku 89 metrov a je o niečo bezpečnejšia. Výhodou je, že túto atrakciu si môžete vyskúšať v lete, ale aj v zime. Ak ťa zaujímajú ceny, tak červená trasa stojí, ak si dobre pamätám, 12 eur, modrá tuším 9 a tá detská trasa asi 6 eur. Je už najvyšší čas, aby som dnešnú epizódu pre dnešok uzavrel. Samozrejme, že tento športovo-rekreačný areál nie je len o detských atrakciách, ale je prevažne využívaný na rôzne športové aktivity. Preto si v nasledujúcej epizóde ukážeme ohniská, športové ihrisko a taktiež cyklistické či turistické trasy, ktoré sú všade naokolo. Vidíme sa síce znova na Alpinke, no v zápätí ti ukážem krásnu cyklotrasu vedúcu k Nemcovej Dolke. Ahoj! Falling for me.